Krásny slnečný deň vám prajem. Moje meno je Slavomíra Harcegová, som konzultant Feng Shui a na dnes som si pre vás pripravila tip na prostriedok, ktorým rýchlo a jednoducho dokážete zharmonizovať svoj priestor. Je ním 5-prvková harmonizačná misa. Ako si takúto misu môžete pripraviť? Budeme potrebovať misu a predstaviteľov všetkých 5 elementov. Kamene ako zem, kovové mince využijem ako prvok kov, vodu, živé rastliny ako predstaviteľov prvku drevo a ako oheň využijem sviečky. 5-prvková misa je hotová. Použitie všetkých 5 prvkov v priestore pôsobí vždy harmonizujúco. Samozrejme ale, že samotná takáto misa nestačí na trvalé zharmonizovanie celého vášho domu alebo bytu. Na zabezpečenie priaznivého prúdenia energie vo vašom domove je potrebné spraviť toho trochu viac. Môžete ju využiť, ale ako skvelý doplnkový príležitostný prostriedok, keď ste napríklad unavení a chcete sa rýchlejšie dobiť energiou. Alebo ste naopak rozrušení a chcete sa uvoľniť a stíšiť. Alebo si jednoducho chcete vytvoriť doma príjemnú atmosféru. Pokiaľ nemáte práve po ruke misu, improvizujte, vytvorte si 5-prvkové zátišie. Pokiaľ vám chýba niektorý prvok, využite niektorú jeho charakteristiku, používajte farby, tvary, symboly. Ak máte obavu, že vám misu zhodia deti alebo byte domáce zvieratá, vytvorte si 5-prvkový harmonizačný veniec, ktorý si môžete zavesiť na stenu. Takže smelo buďte kreatívni. Prajem vám veľa radostí pri vytváraní tej vašej 5-prvkovej misy.